Ahojte Prešovčania. Poznáte Šidlovec? Ulicu Pustá dolina? Ak nie, tak veľmi rád by som vám práve teraz ukázal môj srdcový projekt, ktorý som začal predávať pred 15 rokmi, tak ako som začal robiť vôbec aj reality. A máme tu na predaj trojizbový byt, prízemný, máme terasu, 19 štvorcov, vlastné kúrenie, pivnicu. A že by nebolo málo, môžete si kúpiť aj parkovacie miesto v podzemí. Cestou k nášmu bytu sa dostanete nielen autom, bicyklom, ale úplne spokojne aj MHDčkou. Tak ak ste teda pripravení, poďte si so mnou pozrieť tento krásny byt. Cez takmer bezbariérový vstup ideme do chodby, do zádveria a následne pokračujeme do kuchyne, ktorá veľmi pekne komunikuje s jedálenskou časťou a obývačkou. Z obývačky vstupujeme na terasu, ktorá má pekných 19 štvorcov, je čiastočne prestrešená a má tento krásny výhľad na južnú juhozápadnú stranu. Okrem priestoru kuchyne s obývačkou máme aj samostatnú spálňu, ktorá je otočená na severnú stranu. V tejto na severovýchod orientovanej spálni máme aj veľké vstávané skrine, tým pádom máte kopu uloženého priestoru vyriešeného. A následne môžeme vojsť do detskej izby, kde vám vojde aj detská posteľ, aj nejaký písací stolík a stále máte krásny výhľad do prírody. V kúpeľni máme vaňu, máme tu tiež toaletu a je tu aj predpríprava na práčku. Predpríprava preto, lebo pre práčku máme samostatnú miestnosť. Ak chcete mať prevádzkové náklady pod kontrolou a užívať si tento krásny slnečný byt orientovaný prioritne na juhozápad, neváhajte mi kedykoľvek zavolať. Moje meno je Peťo Čuha a na každú obhliadku s vami sa budem veľmi tešiť.